Viete, čo odlišuje softvér, ktorý tak nejak funguje od softvéru, ktorý pretrvá celé veky? No, tajomstvo nie je len v samotnom kóde. Je to hlavne o architektúre. A presne dnes sa pozrieme na 4 piliere, ktoré tvoria základ snáď každého poriadneho, robustného systému. A verte mi, toto nie je len nejaká suchá teória. Toto je v podstate stavebný plán pre digitálne diela, ktoré majú šancu odolať zubu času. Takže, tu je naša dnešná trasa. Pekne po poriadku si prejdeme každý z týchto 4 základných pilierov. A na záver? Na záver si ukážeme 2 kľúčové nástroje, ktoré nám vlastne pomáhajú tieto piliere stavať. Budú to rozhrania a abstraktné triedy. Poďme na to. A táto otázka je fakt kľúčová, pretože práve v odpovedi na ňu sa skrýva ten rozdiel medzi nejakým rýchlym, krátkodobým riešením a skutočnou dlhodobou investíciou. Princípy, o ktorých budeme hovoriť, sú totiž základom kódu, ktorý nie je len funkčný, je hlavne udržiavateľný, dá sa ľahko rozšíriť a je odolný. Takže začnime rovno tým prvým pilierom. Dobre, pilier číslo 1. Abstrakcia. Skrývanie zložitosti. Predstavme si to ako dokonalé zjednodušenie. Dnešný svet je plný extrémne zložitých systémov a práve abstrakcia je ten nástroj, ktorý nám dovoluje sústrediť sa len na to, čo je naozaj podstatné. A presne o tom toto celé je. Čo abstrakcia robí? Skrýva detaily. A čo nám to dáva? Oveľa jednoduchšie API, teda rozhranie, v podstate skryje všetky tie zložité detaily, celú tú mágiu pod kapotou a navonok ukáže len jednoduché a čisté rozhranie, s ktorým sa dá super pracovať. Viete, je to presne ako s ovládačom od telky. Stlačíte gombík a vôbec vás nemusí trápiť, ako fungujú všetky tie obvody a čipy vo vnútri. A toto si prosím zapamätajme. Je to absolútne kľúčové. Abstrakcia definuje, čo má objekt robiť, nie ako to robí. Zaujímajú len to, čo. Hovorí nám, aké schopnosti daný objekt má, ale úplne ignoruje, ako sú tie schopnosti technicky vyriešené pod pokrývkou. Poďme sa pozrieť na rýchly príklad v kóde. Máme tu triedu vehicle, teda vozidlo. Všimnite si to kľúčové slovo abstract. To nám hovorí, že toto je len taký koncept, nie skutočný hotový objekt. Je to v podstate zmluva, ktorá hovorí, hej, každé vozidlo, ktoré kedy vznikne, sa musí vedieť hýbať. Musí mať metódu move. A v tejto chvíli nás absolútne nezaujíma, ako sa bude hýbať. Či bude mať kolesá, pásy, alebo nebodaj raketový pohon. Týmto sme si vytvorili parádny flexibilný základ pre akýkoľvek typ vozidla, ktorý nás v budúcnosti napadne. OK, takže abstrakcia nám dala pekné jednoduché rozhranie, ale čo sa deje za ním? Tu prichádza na scénu druhý pilier – zapúzdrenie. Predstavme si ho ako taký ochranný štít, ktorý stráži dáta vo vnútri objektu. Princíp je jednoduchý. Zapúzdrenie zbalí dokopy dáta a metódy, ktoré s tými dátami pracujú, do jedného bezpečného balíčka – do objektu. A tým pádom chráni vnútorný stav toho objektu pred akýmikoľvek neoprávnenými alebo náhodnými zmenami zvonku. Keby sme ho nemali, hoci ktorý kúsok kódu by si mohol len tak zmeniť dôležité dáta, a to by viedlo k chaosu, nepredvídateľnému správaniu a bugom. Výsledok? Vďaka zapúzdreniu máme oveľa bezpečnejší a spoľahlivejší kód. A tento príklad s bankovým účtom to ukazuje úplne dokonale. Pozrime sa na to. Zostatok na účte, ten balans, je označený ako private, čiže súkromný. To znamená, že nikto zvonku sa k nemu priamo nedostane. Nemôže ho len tak zmeniť. Každá zmena musí prejsť cez oficiálnu verejnú bránu a tou je v tomto prípade metóda deposit. A táto metóda má plnú kontrolu. Môže si overiť, či je vkladaná suma kladná, či neprekračuje nejaký denný limit a až potom, keď je všetko v poriadku, bezpečne upraví ten zostatok. Toto je zapúzdrenie v praxi. Plná kontrola a maximálna bezpečnosť. Takže máme už pekné, bezpečné, zapúzdrené objekty, no ale prečo by sme mali každý nový objekt stavať úplne od piky? To by bola škoda práce, no nie? A presne tu nastupuje tretí pilier – dedenie. Princíp, ktorý je celý o efektivite a opätovnom použití kódu. Ako to funguje? Dedenie v podstate dovoluje novej triede, ktorú voláme potomok, aby prevzala všetky vlastnosti a metódy od už existujúcej triedy, teda od predka. A čo je na tomto najlepšie? Vyhýbame sa opakovaniu a duplicite kódu. A to je, ako vieme, jeden zo svätých grálov čistého programovania. Písať kód raz a používať ho všade, kde sa dá. Pamätáte sa ešte na náš abstraktný koncept vehicle? Tak tuto máme v praxi. Vidíme triedu car, ktorá pomocou tej dvojbodky dedí z triedy vehicle.
Tým pádom automaticky získa všetky jej schopnosti. No a to kľúčové slovo override nám hovorí, že táto trieda car si poskytne svoju vlastnú špecifickú implementáciu metódy move. Takže nestaviame nič od nuly, inteligentne berieme už existujúci základ a rozširujeme ho. A sme vo finále pri štvrtom a poslednom pilieri – polymorfizmus. Uznávam, ten názov znie trochu, odstrašujúco. Ale v skutočnosti je to nádherne jednoduchý a flexibilný koncept. Doslova to znamená mať mnoho podôb. A čo to znamená v praxi? Polymorfizmus umožňuje, aby objekty úplne rôznych tried reagovali na volanie jednej a tej istej metódy. Ale pozor, každá trieda si to urobí po svojím unikátnym spôsobom, a práve toto dáva kódu neskutočnú flexibilitu a extrémne uľahčuje akékoľvek budúce rozširovanie. Polymorfizmus má v zásade dve hlavné podoby. Tou prvou je prekrývanie metód, teda overriding. To sme už vlastne videli pri dedení, keď si potomok, ako napríklad to naše auto, urobí vlastnú verziu metódy move. No a tá druhá podoba je preťažovanie, čiže overloading. To je prípad, kedy máme v jednej triede viacero metód s rovnakým názvom, ale líšia sa parametrami. Napríklad jedna vie sčítať 2 čísla a druhá s rovnakým menom vie sčítať 3. A teraz sa pozrite na túto malú mágiu. Vytvoríme si premenu v a povieme, že je typu vehicle, teda všeobecné vozidlo. Ale hneď do nej priradíme konkrétny objekt car. Takže aj keď sa náš kód tvári, že pracuje len s nejakým všeobecným vozidlom, keď zavoláme metódu move, systém sa v reálnom čase pozrie, aký objekt tam naozaj sedí a zistí, aha, je to auto a spustí tú špecifickú verziu metódy move z triedy car. A presne toto je polymorfizmus v celej svojej kráse. Schopnosť kódu prispôsobiť sa a správať sa podľa toho, s akým objektom práve pracuje. Dobre, 4 piliere máme úspešne za sebou, ale ako ich vlastne staviame? Teraz sa pozrieme na 2 úplne základné nástroje, ktoré na to používame. Sú to rozhrania, alebo teda interfejsy a abstraktné triedy. Interfejs alebo abstraktná trieda? Toto je otázka, ktorú si kladie snáď každý vývojar, a to celkom často. Oba tieto nástroje slúžia na abstrakciu, to už vieme, ale každý sa hodí na niečo úplne iné a vybrať si ten správny nástroj na správnu prácu, to môže zásadne ovplyvniť celý dizajn a budúcnosť systému. Táto tabuľka to pekne zhrňuje. Poďme si vypichnúť to najdôležitejšie. Pozrime sa napríklad na riadok viacnásobné dedenie. Tu je ten zásadný rozdiel. Jedna trieda môže implementovať alebo teda nosiť mnoho rôznych rozhraní naraz. Môže byť zároveň lietajúca, plávajúca aj zapisovateľná. Ale dediť môže vždy len z jednej jedinej abstraktnej triedy. A to nás vedie k tomu poslednému najdôležitejšiemu riadku. Kedy použiť? Interfejs použijeme, keď definujeme nejakú schopnosť. Niečo, čo objekt vie robiť. Naopak, abstraktnú triedu použijeme, keď definujeme spoločný základ pre nejakú úzko súvisiacu rodinu objektov. A ak by sme to mali zhrnúť do jednej jedinej zapamätateľnej myšlienky, tak by to bolo presne toto. Interfejs nám hovorí, čo objekt vie robiť. Je to o schopnostiach. Na druhej strane abstraktná trieda nám hovorí, čo objekt je. Je to o identite a spoločnom základe. A aby sa to pamätalo ešte lepšie, poďme si dať analógie. Interfejs si predstavme ako vodičský preukaz. Ten hovorí, že máte schopnosť šoférovať, ale nedávam vám auto. Môžete mať vodičať a pritom šoférovať motorku, traktor alebo autobus. Je to len o schopnosti. Abstraktná trieda to je skôr ako taký polotovar. Povedme motor a podvozok auta. Už je to jasná časť auta, má to nejaký základ, ale stále tomu chýbajú konkrétne detaily, ako karoséria, farba, kolesa a tie už si doplní každá konkrétna trieda sama. Takže, poďme si to celé zhrnúť. Abstrakcia nám prináša jednoduchosť, zapúzdrenie zasa bezpečnosť, dedenie znovu použiteľnosť a efektivitu. A nakoniec polymorfizmus nám dáva flexibilitu. Toto nie sú len nejaké teoretické koncepty, sú to reálne stavebné bloky. A keď sa všetky spoja dokopy, tak nám umožňujú stavať softvér, ktorý nie je len tak hociako funkčný. Je elegantný, je robustný a hlavne je pripravený na budúcnosť. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Teraz, keď vidíme tieto 4 piliere, ktorý z nich sa javí ako najdôležitejší pre kód, s ktorým sa stretávame v praxi?
Samozrejme, všetky sú dôležité a navzájom prepojené. Ale často v riešení nejakého konkrétneho problému jeden z nich tak trochu dominuje. Takže ktorý z týchto princípov, jednoduchosť, bezpečnosť, efektivita alebo flexibilita, je ten najdôležitejší stavebný kameň pre softvér, ktorý má naozaj pretrvať?